Tak už jazdím dlhšie, takže samozrejme už boli aj nejaké tréningy na mokro, aj preteky. Takže keď prší, tak len si dávať viacej pozor a na mäkšie gumy a asi tak. Moje skúsenosti s dažďom sú celkom dobré, lebo rád trénujem aj v daždi a celkom rád aj pretekám v daždi, takže nemám s tým problém, ale tak každý má radšej sucho. Vždycky sa šmíka najviac na drevených prekážkach. Keď prší, tak mi pomáha, keď mám nižšie tlaky v pneumatikách a to inak asi všetko, nič nemením. Takže ja sa musím priznať, že ja moc v daždi netrenujem, ale zase paradox toho je, že v daždi sa mi jazdí veľmi dobre. Za mňa boli najšmyklavejšie asi pražce, teda tie sa šmykali brutálne, ale dalo sa to prejsť. Určite tréning v daždi má niečo do seba, na tréningu v daždi sa dá perfektne doladiť technika, cit pre bicykel.